na krku gestapo a pred očami jediný cieľ. Dostať sa za hranicu. Zle, razia. To snad nemyslíte vážne. Jen si klidne dejte. Dneska tady nocujete. Zatiaľ je to iba pretlač, pán Reviter. Zatiaľ. Čoskoro budeme mať všetko vlastne. Pripomeňte si 70. narodeniny režiséra Miloslava Lutera drámou Chodník cez Dunaj. V sobotu o 21.50 na Jednotke.